Pekný večer, milé dámy. Dobrý večer. Dobrý večer, milé dámy. Joj, musím si pustiť. Ahoj, ahoj. Ahoj, musím si pustiť video, lebo ma to tu vždycky zruší, jak žiadosť na byt. Takže pekný večer, troška som mala technický challenge, neviem, čo sa deje s našim internetom, ale čo už je, čo je. Pán Boh zaplať, že je. Takže ešte raz, a dneska ideme ten náš posledný webinár v poradí 4. a veľmi sa na ňo teším. Tak, čo sme si z minulej lekcii povedali hovorili sme o citrone a jeho liečivých silách, hovorili sme o póre, ktorý teda nemá pozitívnu subtilitu. Samozrejme, zdravý človek ešte ho zvládne zjesť, pokiaľ niekto má rád nejaké, neviem, pórové cestoviny alebo proste raz za čas, hej, ale nie, prosím, aj keď nie ste zdraví, že na vás niečo leze, tak prosím, nejedzte pór, aby ste si tú rovnováhu vnútornú nejakým spôsobom nenarušili. Hovorili sme o fazuli, tam má tiež pozitívnu subtilitu a hovorili sme o soli, ktorá je pre nás veľmi dôležitá, lebo je zdrojom mikrominerálov, ktoré naozaj potrebujeme, takže je rozumné v živote soliť, ale přiměřeně, ako to hovorí v Čechách, ako to hovoril kuchárov, pekár, či cisárov, kuchára, kuchárov, neviem, už to neviem zopakovať, pardon. Takže títo dvaja to vedeli naozaj odborne, ale sol, proste nie je dobré prestať soliť. Sú aj ľudia, s ktorými som sa stretla, ktorí mi písali, že prestali v živote vôbec soliť. Nie je to zdravé, vidíme to napríklad aj v prírode na zvieratách, ktoré pravidelne chodia vlastne na miesta, kde nájdu prírodnú sol a chodia ju lízať. Hovoril mi o tom aj jeden pán, ktorý pozoroval divé konie niekde v prérii a hovoril, že mali miesto, kam raz za čas proste prišli tú sol lízať, pretože i zviera vie, že to potrebuje. Ideme si povedať o tých vnútorných šťavách. To som vám tam minulú lekciu nechcela miešať, lebo to je tiež taký celku náročný koncept, ale zoberieme ho veľmi jednoducho a to je nasledovne. Sveta Hildegarda nám hovorí, že máme vo vnútri nášho tela 4 druhy štiav. 2 máme zlé a 2 máme dobré. A my sa vlastne budeme snažiť vo svojom živote vždy o tú rovnováhu, aby sme ju dosiahli. Pretože ak máme tie vnútorné šťavy v rovnováhe, tak sme zdraví. To je veľmi dôležité povedať. Ak jedna z tých štiav nejakým spôsobom nám z tej rovnováhy vypadne, tak stávame sa chorými. Hej, či už krátkodobo alebo dlhodobo. Tie vplyvy sme si povedali, hej, tie veľké. Je to jedlo, je to tá pozitívna alebo neutrálna subtilita, s ktorú môžeme vo svojom živote využívať. Je to naša duša, čiže to naše duševné rozpoloženie, čiže najlepšie sú vďačnosť, pokoj, láska, všetky tie pozitívne cnosti, ktoré môžeme mať a ktoré by sme mohli vo svojom a máme vo svojom živote udržovať. To znamená dobré rodinné vzťahy, dobré pracovné vzťahy. Samozrejme, nie vždy sa to dá, ale vždy sa snažiť o to dobro. To je ten základ pre tú našu dušu. A potom je tam tá telesná schránka naša, hej, ktorá nám tú dušičku drží na tomto svete a o ktorú sa máme starať. Ako sme hovorili, bol to ten pohyb pravidelný, je toto prostredie, v ktorom žijeme. To znamená, celé prostredie, či sme s ním spokojní alebo aj nie a vôbec ako sa v ňom pohybujeme. Čiže máme sa snažiť v tom prostredí sa čo najviac hýbať, aj keď je to moderná doba a pracujeme v nejakej proste budove, hej, hľadať príležitosti k pohybu, aj keď budú drobné každý deň. Predstavte si, že každý deň vidíte 1 alebo 2 poschodie schodov, krát, ja neviem, 200 pracovných dní, tak je to 200, v podstate 200 krát ste to schodisko za ten rok išli. Čiže tak, ako sme to hovorili pri tých potravinách, že tie drobné, ako keby chemické látky sa nám tam zbierajú, to isté sa nám deje aj s tým pohybom. Hovorili sme o tom spánku, že je dôležitý, nájsť si tú svoju optimálnu hranicu, optimálny počet hodín a hovorili sme o tej práci. Hej, nepreháňať ju, pracovať. Ja viem, že nie vždy sa to dá, niekedy v tej práci je toho veľmi veľa a človek musí potiahnuť, ale naopak potom, keď potiahne, tak sa dohodnúť, že trošička proste zvolní a vie sa trocha zregenerovať.
Tak, dneska pôjdeme na negatívnu subtilitu, čiže niečo, čo nám neprináša úžitok a je to v knihe Fyzika písané o prasiatku a nasledovné. Prasa je teplé a má horúcu povahu a je slízke, pretože ho nečistí žiadny chlad. Niekedy sa chová prítulne ako mačka. Prasa vždy túži žrať a preto sa nestará o to, čo žerie a niekedy vo svojej chamtivosti žerie aj nečisté veci. Má vlčie správanie, pretože trhá iné zvieratá a správa sa ako pes. A rovnako ako pes rád žije s človekom, ale je to nečisté zviera. Jeho mäso nie je zdravé, ale nebezpečné a nie je dobré jesť zdravým alebo chorým ľuďom, pretože neznižuje hlien alebo iné zlé šťavy u ľudí, ale ich zvyšuje. Pocítia to najmä ľudia s neuroproblémami, ako je aj ADHD. Tí sú veľmi citliví, sú proste skupiny ľudí, ktorí sú veľmi citliví na toto. Po zjedení sa jeho teplo spája s teplom ľudí, vzbudzuje v ľuďoch búrky, čo môže mať za následok ich zlé činy. A tu krásne vidíme, čo nám to prasačie mäso vlastne v rámci nášho tela môže spôsobovať tým, že nemá tú pozitívnu subtilitu. Čo ja môžem z detstva povedať je, že náš sused na chalupe, starý pán, ktorý choval zajace, mal také prasiatko, volal ho Peťo a naozaj za ním chodilo ako pes. Takým spôsobom si ho teda choval na voľno, že sa páslo, chodilo s ním do obchodu, chodilo s ním kade tade, chodilo s ním krmiť zajace, ktoré mal zatvorené. Ale úprimne musím povedať, že čo je zaujímavé, že Hildegarda sa v tomto svojom popise v knihe Fyzika vlastne prekrýva aj s názormi ľudí, teda iných kultúr. A jedna je samozrejme tá moslimská kultúra, ktorá tiež tvrdí, že prasa je zviera nečisté. A to isté tvrdí aj židovská kultúra. Je to z môjho pohľadu zaujímavé, že takto hlboko vlastne popísala pôsobenie tohto mäsa na nás. Je tam však jedna výnimka a na to sa veľmi pozrieme. Iba pre veľmi chorého človeka. Ale človek, ktorý je veľmi slabý, takže hnie a chradne v tele, môže, pokiaľ je slabý, jesť striedmo mladé ošípané, aby sa zohrial z ich horúčavy, ale keď sa uzdraví, mal by ich prestať jesť, lebo by sa mu opäť rozmnožili choroby. Človek, ktorý je veľmi slabý, by mal často jesť varenú bravčovú pečeň a tá ho osvieži a posilní. Čiže tu naopak vidíme to pôsobenie tej horúčosti v tom zvierati, ktorá prospeje človeku, ktorý jednoducho nemá tú vnútornú energiu a je chorý. Ale je tu tá podmienka, že môže to byť iba mladé ošípané. Čiže mladé ošípané sa počítajú, dá sa povedať, veľmi malé zvieratá, pravdepodobne do tých 6 mesiacov, pretože myslím, že ošípané sa zhruba v tom 1 roku alebo 1,5 roka zabíjajú, teda za účelom získania mäsa a slaniny. Čiže tie mladé ošípané môžu byť takýmto spôsobom prospešné pre toho veľmi chorého človeka, čo je pre mňa veľmi zaujímavé. Pôjdeme na ďalšiu potravinu. Sú tam nejaké otázky, dámy? Prekvapilo vás to, šokovalo vás to? Alebo nie? OK, žiadna otázka, dobre. Ideme na ďalšiu potravinu, ktorá má pozitívnu subtilitu, ale potom vám tam poviem, musíte dať troška pozor. Zvykle je viac teplá ako studená a ťažká v žalúdku človeka, no je ľahko stráviteľná. Kto ju chce jesť surovú, mal by úplne odstrániť vonkajšiu šupku, ktorá je pevná, pretože jej zelená sila je pre človeka škodlivá. A keď sa šupka odstráni, môže sa jesť vnútorná časť. Ale uvarená je lepšia ako surová, lebo za surová jej šťava trochu zaťaží slabšie vnútornosti, lomeno vnútorné orgány, ale varením tejto šťavy ubúda. Hej? Čiže tu máme krásne popísanú tú dynamiku alebo liečivú silu cvikle. Tu musím podotknúť veľmi, by som povedala, že s takou, by som povedala, že príhodou úsmevnou, ktorá sa stala mojej kamarátke. Mám takú veľmi dobrú kamarátku a ona podľahla tomu trendu toho džusovania, čiže pitia zeleninových šťav a teda pripravovala si všetko možné zľava sprava a jeden deň sa teda rozhodla, že do tohto svojho konania zahrnie a svojho manžela. Z toho titulu, že každý máme tú inú, dá sa povedať, sme 4 teda
telesné typy, ako sme pred chvíľkou povedali. Každý sme ten iný telesný typ, tak pravdepodobne jej manžel bol taký slabší telesný typ. A tu načítame v tomto texte, že zelená sila je pre človeka škodlivá a musí sa odstrániť šupka, hej, a je sa iba tá vnútorná časť. Ona dávala vlastne do toho odšťavovača kompletne celú umytú cviklu, neošupanú, a tak mu na ráno pripravila cviklovú šťavu. Hej, taký dobré 2 deci, tak bola nadšená, že teda aj manžela zaradila do tohto procesu očistného. No lenže manžel po použití týchto 2 decí čerstvej cviklovej šťavy skolaboval a musela mu volať záchranku. A stalo sa to, doktor teda vedel o tom, že cviklová šťava môže byť pre určitých ľudí ťažká. Ja sa úplne domnievam, že tá jeho konštitúcia sa vlastne stretla proti tej zelenej sile a jednoducho ten jeho organizmus nebol pripravený na takýto, by som povedala, že rané privítanie do brúška surovej šťavy zeleninovej a odtedy je vlastne odmietal piť akúkoľvek inú zeleninovú šťavu. Musím povedať, že sú ľudia, ktorí majú proste silnú konštitúciu. Hej. Nájdete takýto popis aj v čínskej medicíne, sme proste rôzni ľudia a môžu byť určití ľudia, ktorí budú proste na cviklovú šťavu reagovať veľmi takýmto spôsobom ako jej manžel. V zásade, ak si ju chcete odšťaviť, tú cviklu odporúčam miešať s inou šťavou, napríklad s mrkvou alebo aj s jablkom, ale nepite ju surovú na lačný žalúdok hneď ráno. Hej. Nespôsobte si šok v tom organizme, prosím pekne. Ak ju budete chcieť vyskúšať, tak určite v menšom, ak budete chcieť vyskúšať čerstvú a čistú, tak rozhodne tú bulvu ošúpať, teda odstrediť, ale vypiť malé množstvo. Hej. Niečo ako 1/4 deci, maximálne 0,5 deci, prosím. Alebo ju ešte rozmiešať s vodou. Ale niekoho teda, niekomu potom to požití nemusí byť až tak dobre, lebo ráno ten náš žalúdok potrebuje niečo teplé. Nie niečo studené, nie každý to znesie. Takže takáto bola moja skúsenosť s cviklou, teda mojej kamarátky, ktorú posielam ďalej. Ideme na ďalšie pôsobenie červenej cvikly a to je na vnútorné vredy, čiže vredy v trávecom trakte. Ak raz vystúpi zlá vnútorná šťava v človeku a vytvorí vred, mal by zjesť cviklu a vred sa zredukuje. Cvikla je užitočná na jedenie, ale má určité množstvo šťavy, ktorá je do istej miery škodlivá a tá vred redukuje. Čiže tu vidíme tento krásny popis, že ak raz vystúpi zlá vnútorná šťava v človeku, čiže sme si rozbili tú svoju rovnováhu, vytvorí nám to vred v trávecom trakte a môžeme zjesť cviklu na to, aby sme zredukovali tento vred. Hej. A je to zaujímavé podotknuté, že to určité množstvo šťavy, ktorá je do istej miery škodlivé, tak to je tá časť šťavy, ktorá nám ten vred redukuje. Vred v trávení sa dá samozrejme liečiť aj iným spôsobom, nielen cviklou. Svätá Hildegarda tam uvádza niekoľko receptov, ktoré človek môže použiť, ale keď už má človek teda vredy v tom tráviacom trakte, tak odporúčam zmeniť to stravovanie a naozaj ho veľmi upraviť a aj prírodnou cestou sa tieto vredy do určitej miery dajú zvládnuť. Samozrejme, keď už sú krvácajúce veľmi ťažké, to sú veľmi ťažké stavy, ktoré patria do rúk lekárom, ale v tých začiatkoch sa naozaj dá veľa tou stravou urobiť. Ideme na taký, dá sa povedať, celkový stav prírody, aký ho máme dnes. V podstate sme zažili momentálne všeobecne takých... Mohla by som sa opýtať, Peťka? Áno, samozrejme. K tej cvikle, že keď sa hovorí o jej účinkoch, má sa na mysli iba tá bulva, alebo aj o listoch platí to isté? Má sa na mysli v tomto prípade tá bulva. Hej? Rozumieme tú bulvu. O cvichových listoch není písané nič. Dobre, Hej? Dobre, ďakujem. Ja by som to poňala takto. Ak má človek, povedzme, domácu cviklu, hej, nestrýchanú, hej, že je super, duper, perfektné, hej, tak si môže možno nejakým spôsobom urobiť teplý šalát alebo podusiť, možno, že môže vyskúšať, ja som nikdy cviklové listy neskúšala, podusiť ich 1-2 a vyskúšať, ako chutia. Hej.
že či to zje ako šalát teplý, alebo čo, neviem. Viem, že teda ja konkrétne pripravujem mrkvovú vňať, niekedy ju dávam do polievky, keď mám domácu mrkvu. Hej. Petržlenová vňatá viem, že je pozitívna u svätej Hildegardy 100%, čiže ale o tomto neviem naozaj nič z pohľadu svätej Hildegardy. Viem, že určite tí ľudia, ktorí veľmi prírodne žijú, tak určite, ak majú domácu cviklu, tak využívajú možno aj tieto listy. Hej? Že si ich dávajú. Videla som raz alebo dvakrát také recepty, že ich využívajú na taký teplý šalát, že ich proste trocha podusia, lebo oni bývajú celku také hrubšie tie listy. Hej? Nie sú také jemné, ako je povedzme hlávkový šalát alebo teda iné druhy šalátov, ktoré sú teda na jedenie, keď ich macerujeme, tak zmeknú. Takže tak. Stačilo, prosím? Nejaká ďalšia? Áno, ďakujem. Nejakú ďalšiu Stačilo. otázku máme? Nemáme ďalšiu otázku. Dobre. Čo sa nám deje v tomto stave prírody momentálne dnes? Máme koniec leta a máme začiatok jesene. Ako sme si spomínali, ten začiatok jesene je pre nás veľmi výhodný. Je pre človeka veľmi dobré v začiatku jesene si urobiť taký odľahčený jedálniček, urobiť si taký prirodzený pôst. Hej. Či už sa rozhodnete, napríklad si poviete, že dobre, najbližších x týždňov nebudem používať napríklad rafinovaný cukor. Hej. Je veľmi jesenné obdobie, je to obdobie, kedy nám celá príroda ide spať. A čo sa prirodzene v našom tele deje, je, že naše telo má chuť sa jednoducho vyčistiť. Hej? Tak ako príroda bude zhadzovať tie listy, ako rastliny budú stiahovať všetky výživné v podstate zložky do tých koreňov a budú sa pripravovať na tú zimu a na ten zimný spánok, tak by sa mal aj človek pripraviť. To znamená, mal by sa vyčistiť. Vždycky, dá sa povedať, v jeseni začneme pociťovať tie naše hriechy z toho leta. A to je z toho titulu, že to, čo sme ako keby že v lete robili a jedli, ako sme sa starali o ten svoj organizmus, tak to budeme pociťovať, čo sa s nami bude diať v jeseni. Ak máte napríklad deti a mali veľmi veľa sladkej zmrzliny, tak pocítite v lete to, že na jeseň to, že možno pôjdu proste takými rôznymi výrostkami hore-dole. Ja som to testovala na svojich deťoch a je to pravda. Je pravda aj druhá vec, ktorú nemôžem poprieť, je to, že čím sú deti staršie, tak tým sa im imunita buduje a tým zvyčajne býva každý rok lepšia a lepšia. Ak sa o svoje telo staráme, tak také 1, 2, by som povedala, ľahšie infekcie za 3 mesiace sú normálne. Hej. Pri silnej imunite človek prejde ako keby tieto ľahšie infekcie iba s tým, že na ňoho nič ako keby že nenalezie. Hej. Pocití, že sa je v nejakom diskomforte, ale nezlomí sa jednoducho do tej choroby. Čiže povedajme si, čo môžeme pre naše telo urobiť. Svätá Hildegarda nám ponúka liečivý pôst, a tento liečivý pôst pôjdeme takým 6-týždňovým kurzom, ktorý budem viesť od 14. októbra. Takže kto bude mať záujem, sa môže ku mne pripojiť. A povieme si detaily, ako to urobíme. Tento liečivý pôst bude pozostávať z toho, že budeme mať jeden prípravný týždeň, kedy účastníci teda kurzu si zakúpia tie potraviny, ktoré budú potrebovať k tomuto kurzu. Nie je to nič, by som povedala, že finančne ruinujúce. Títo ľudia budú potrebovať ovocie, zeleninu, budú potrebovať špaldu, budú potrebovať liečivá korenia svätej Hildegardy. To bude ten prvý týždeň od toho 14. októbra a potom po 14. októbri ďalší týždeň začneme variť. Čiže budeme mať až do 30. novembra jesenné obdobie pôstu. Ten deň, kedy budeme vykonávať pôst, je každý piatok. Ak to niekomu nebude vyhovovať, môže si zvoliť kľudne aj sobotu, alebo nedeľu, alebo pondelok. Je to na ňom. Podľa toho, že ktorý deň mu bude vyhovovať. Čo vás bude čakať? Budeme variť raňajky, aj obedy, aj večere. Obedy a večere budú rovnaké. Obed a večera bude pozostávať z hlavného jedla a z polievky, a budú založené na zelenine a špalde. Budú to čisto vegánske recepty. Budú jednoduché a budeme využívať jesenné suroviny a koreniny. Čiže to bude jednoduché varenie so skratkami.
Naučím vás o koreninách svätej Hildegardy, ktoré sú veľmi dôležité, ktoré ďalej môžete v živote využívať. A je tam jedno korenie, ktoré je veľmi účinné na imunitu. A už dievčatá, ktoré boli v jarnom kurze, ho zažili. Je ohrievajúce, takže ženy, ktoré majú hlavne problém studené ruky, studené nohy, tak tým môže veľmi pomôcť z dlhodobého hľadiska. V kurze bude aj nákupný zoznam, celkový, ale aj týždenný. Sú tam recepty a študijné materiály. Jedenkrát týždenne sa budeme počuť. V podstate budú tam otázky a odpovede a to bude každý štvrtok. Ten čas tiež bude takýto večerný, okolo 20:30. Neviem, či to každému bude vyhovať, alebo si nájdeme nejaký iný čas v tej skupine. Tá časová náročnosť toho celého kurzu je zhruba asi 1,5 až 2 hodiny týždenne. A to je 30 minút zhruba na učenie sa, 30 minút na varenie na daný deň a maximálne čas na nakupovanie bude okolo tiež, dá sa povedať, nejaký už strávite tých 15-20 minút. Cena kurzu toho 6-týždňového je 87 € a môžem vám dať do chatu tento link na ten kurz, môžete si ho pozrieť. Počkajte, teraz ho neskopírujem. No zbolom. Musím z tohto vybehnúť von. Za chvíľku vám to dám do chatu, keď sa to vybehnem von. Čo tu chcem prizvukovať je to, že je to učenie sa pre život, čiže naučíte sa o viac ako 25 surovinách svätej Hildegardy veľmi podobným spôsobom, ako sme išli týmto kurzom. Čiže všetko vysvetlím do detailov a dozviete sa rôzne súvislosti. V tomto jesennom kurze budeme robiť aj jeden prostriedok na regeneráciu pečenie. Je to prírodný prostriedok svätej Hildegardy podľa originálnej receptúry. A tento prostriedok potom môžete využívať vlastne vy neustále na tú regeneráciu pečenia. Dá sa robiť iba na jeseň, pretože tie suroviny sú dostupné iba na jeseň. Ja nikdy nerobím liečebné prostriedky mimo ako keby tej zrelosti tej danej rastliny alebo toho daného ovocia alebo zeleniny. Je to práve z toho dôvodu, že máme sezónnosť a práve tá zrelosť a mať tú plnú zrelosť znamená podľa svätej Hildegardy mať tú plnú viriditas k dispozícii. A vtedy, keď to dozrieva, je potrebné to aj použiť. Čiže ja pevne verím, že sa zase nájdu kočky. Bude tam mať aj niektoré dievčatá z jarného kurzu, pretože je tam prístup jednoročný do toho kurzu. Tie recepty môžete variť aj pre rodinu a dajú sa potom modifikovať. To znamená, čo vy môžete urobiť, že si navaríte to jedlo pre seba, budete ho mať vegánske, ale rodine ho obohatíte nejakým spôsobom. Môžete pridať syr strúhaný, môžete čokoľvek iné s tým jedlom urobiť a spraviť z neho jedlo aj pre rodinu. Rozhodne tie vegánske polievky sa ďalej dajú spracovať, napríklad sa tam dá pridať, ak ste zvyknuté, smotana, alebo syr, alebo iné teda ingrediencie, čiže nebudete musieť variť pre seba a pre rodinu zvlášť, že môžete to potom vyskúšať. Keď sa na mňa chcete pozrieť z takého hlbšieho pohľadu, tak na mňa kontakty sú následovné. Tu je môj mail love@hildegardplants.com. Na Facebooku ma nájdete v skupine San Hildegard Plants a je tam anglická a slovenská skupina. Tá anglická je Healing Plants Basics, Hildegard von Bingen, tam pridávam všetko po anglicky a potom sú liečivé rastliny podľa svätej Hildegardy, tam pridávam všetko po slovensky. Upozorňujem, že Facebook je veľmi selektívny, takže moje príspevky zobrazuje iba 5% v skupine. Bohužiaľ je to tak. Vydávam aj newsletter každý mesiac, slovensko a anglicky, takže keď ho chcete, tak mi kľudne napíšte. Robila som aj v Rádiu Mária relácie o pôste a typoch pôstu. Tam ma nájdete v archíve v časti Ekokresťan a môžete ma naživo vidieť a stretnúť v Quo Vadis v Bratislave, kde robím workshopy na rôzne témy. Posledne sme mali tento piatok a to bolo ženské zdravie. Takže ďakujem veľmi pekne vám, dámy, za vašu pozornosť. Veľmi ma tešilo, že sme mali možnosť sa takto prepojiť a mali ste možnosť sa dozvedieť všetko to, v podstate, čo ja viem o týchto liečivých jesenných zelenine, o vlastne subtilite, aká je. A ja pevne verím,
že s niektorými z vás, keď sa rozhodnete, tak pôjdeme do tejto mojej každoročnej aktivitky, ktorú ja mám veľmi rada. Dávam teraz do chatu. Čo v prípade, ak niekto, idem povedať na otázky. Tu je link na ten kurz, môžete sa na neho pozrieť. Milá Peťka, čo v prípade, ak niekto nemôže víno, je možné ho nahradiť pri príprave liečivých produktov? No, Deniska, toto je ťažký problém. Úprimne neviem. Takto. Hrozno je písané svetou Hildegardou, že začalo rásť na tejto zemi až po veľkej potope. Čiže keď sa v Biblii pozrieme na tú veľkú potopu, tak až po nej začalo na tomto svete rásť hrozno. Hrozno a jeho šťavu sveta Hildegarda považuje za, alebo píše o tom, ako o krvi zeme. Hej? Takže neviem ti na toto odpovedať, ale rozhodne idem teraz v oktobri na ďalšiu konferenciu do Nemecka, do mestečka Konstanz. A tam sa pána Strehlová, ktorý je nasledovník doktora Herzku, doktor Herzka objavil v Nemecku vlastne a overil Hildegardine spisy v praxi a jej liečivé prostriedky. Tam sa ti na to opýtam. Takže Deniska, buď tak láskavá, pošli mi mail. Ja si to budem pamätať, len aby som ti potom mohla odpovedať, keď sa vraciam sa z konferencie 7. Áno, 7. alebo 6. mi ide vlak. Nočný od 6. do 7. ráno budem vo Viedni, takže, alebo počas konferencie, keď sa mi podarí, tak ti na to odpoviem a zašlem ti odpoveď, že teda čo s tým. Pretože tam sa jedná o takú energetiku, keď sa varia elixíry, tam sa jedná o spájanie tých jednotlivých proste liečebných prvkov, takže netuším odpoveď zistím. Ďalšia otázka. Ja by som chcela sa opýtať, dala som do oxymelu menej medu ako treba. Môžem to chýbajúce množstvo pridávať po sedení oxymelu? No, podľa toho, ktorý oxymel si robila. OK, ozvem sa určite. Deniska píše. Ktorý oxymel bol robený? Pretože niektoré oxymely majú presný predpis, ako ich pripravovať. Takže kľudne sa... Áno? Tak môžem takto. Áno. Ja som robila, teda nie nejako, že podľa nejakého presného receptu, ale keď sa svetili vlastne bylinky, tak som vlastne dala tam to, čo sme mali. Aj bol tam nejaký železník, ďatelina, ľubovník, už sa nepamätám ani čo všetko. Áno. Tak som toto naložila vlastne. A tým, že som nemala veľa medu, na tom mieste, kde som to robila. Pekne. Čo bolo to medium? Ocot. Ocot. Dala som med a ocot. Ale toho medu bolo málo, lebo pokiaľ viem, tak vlastne 2/3 medu majú byť a 1/3 octu. Takto, úprimne pri tom oxymeli sa jedná o to, aby to bolo ustabilizované. Hej? Treba si troška dávať pozor na to mixovanie byliniek, lebo ak má človek nejaký, dúfam, že nebere žiadne lieky, ani ten oxymel nedáva k tomu, lebo trezalka je veľmi silná rastlina, takže treba si na to dávať pozor. Hej? Ale dá sa, otázka, máš ho tekutý? Môžeš ho ešte rozmiešať. Áno. No tak keď je tekutý, tak ho ešte vyskúšaj rozmiešať. Tak najprv ho okoštuj, že či to znesieš, že či to bude spĺňať tvoje diskrécio, to znamená, že či tebe to bude, by som povedala, lahodné. Áno? Či ten oxymel ti bude fajn i za tých okolností, že to má o niečo viacej v podstate vinného octu ako medu. Ináč dala som jablčný ocot. Aha, väčšinou sveta Hildegarda teraz stanovuje v tých receptoch vinný ocot, biely alebo červený. Hej? Acidita by mala byť niekde okolo 5,5 a treba si ho najlepšie, keď si ho človek kúpi potom v biokvalite, prosím pekne. Pri octe nešetriť medzi bio a nebio kvalitou. Niektoré octy aj v biokvalite budú také slabšie, ale niektoré sú veľmi harmonické. Hej, Ja si robím sama, tak preto som použila. Áno, rozumiem. Ale keby sme išli, by som povedala, že
z pohľadu tých surovín a tej hodnoty, aj tej liečivosti, tak by to bol vinný ocot. Dobre, Dobre? Ale, skúsim aj ten vyrobiť. rozhodne môžeme skúšať, hej, a testovať. Len treba dávať pri tom Mhm. miešaní, prosím pekne, troška pozor. A nedáva to rozhodne, ak si vyrobíte nejaký rastlinný preparát, ak ste zdravá, testujte ho. Ak je to niekto, kto má nejaký proste zdravotný handicap a ešte aj berie lieky, tak pozor na to, prosím, aby sa to neskrížilo, Mhm. lebo to môže byť, rastliny sú relatívne silné. Dobre, máme tu ďalšiu otázku. Ďakujem. Alenka, nech sa páči. Alenka má otázku, prosím, tento jesenný kurz bude iný než ten jarný. Áno, budeme tam vyrábať ten jeden prostriedok na tú pečeň, ktorý sme nerobili v jarnom kurze, lebo v jarnom kurze sme nemali suroviny. Alenka, ty si bola, myslím, účastníčkou kurzu jarného. Áno, myslím, že Áno, áno. áno. Áno, takže ja ťa tam kľudne pridám, čiže budeš s nami aj v jesennom. Hej, a troška si obohatíme aj tie raňajky. Hej. Čiže ešte tam dodáme nejaké možnosti, hej, ktoré budú tam v podstate figurovať. Možno by sme si mohli ešte jeden elixír uvariť, ale uvidím, musím sa pozrieť, že či na trhu budú dostatok surovín na to, aby sme si ešte jeden elixír uvarili, ale uvidíme. Hej. Čiže áno, troška ten kurz ohnem. Hej. Budeme Ja by som, mať... takto, ja som tiež s tebou raz absolvovala ten Áno. 6-týždňový post. Áno. Aj chcem sa spýtať, že či teda má pre mňa zmysel, že znova do toho investovať. Nemusíš do toho investovať. Ja tí, ktorí boli v jarnom kurze, tak tí pôjdu zdarma do tohto jesenného. Ale to nebol jarný, to už bol Aha. predtým. To už Tak je staršieho data. Tak ťa tam pridám, nech máš radosť. Nech dobre. si zase Ďakujem. užiješ, jak sa volá tým, že si študentka, nech si užiješ tú krásu toho kurzu. Hej, budeme využívať veľa jesenných surovín. Tie z vás, ktoré sú z Bratislavy, tak každá, ktorá pôjde do kurzu, tak sa vynasnažím vám dámy zohnať dule. Už sú prichystané, len ja dúfam, že mi ich neukradnú, lebo musia dozrieť na strome. Hej. Takže veľmi sa modlím, že by mi ich neukradli. Ak mi ich ukradnú, tak budem veľmi smutná, ale ak budú, tak vám venujem každej z vás, aby ste ju proste mohli otestovať, hej, tú dulu. A potom aj v Quo Vadis budem z tej dule budeme vyrábať masť a budeme vyrábať v Quo Vadis aj elixír z dule, taký na imunitu, hej, ktorý sa dá urobiť. Nie je to recept svätej Hildegardy, je to recept z troška inej, takej by som povedala, že bylinkárskej kuchyne, ale je veľmi dobrý a je veľmi účinný. Takže tak. Takže... Ja môžem sa spýtať, moja kolegyňa, oni majú dule, tak možno by mi nejaké venovala. Koľko Úžasné. asi treba? Úžasné. No neviem, podľa toho, jak sú veľké, lebo niektoré sú menšie, niektoré sú väčšie, tak zhruba cca kilečko, keď si zoberieš na ten kurz, aby si mohla všetko otestovať, hej, bude výborné. Tie dámy, ktoré sú mimo mesta, tak rada zašlem, len potom poprosím financie na poštovné, hej, rada to aj zašlem v nejakej krabici, dule vydržia, len musia byť úplne zrelé. Ja som si otrhla pár teraz, čo boli troška ešte zelené, ale nevoňajú a nemajú tú svoju plnú viriditas. Čiže nemajú až takú hodnotu. Som si otrhla, že keby mi ukradli hente dozreté, že aby mi aspoň čo si zostalo, takže uvidíme. Sú ešte nejaké ďalšie otázky, dámy? Takže bude to jednoduché varenie, bude to špás, bude to také učenie pre život, dozvedieť sa, čo nám prospieva, prečo nám prospieva, čo môžeme vlastne dlhodobé my ako mami do svojho jedálnička zaradiť. Napríklad, čo ma u Hildegardy veľmi fascinuje, tak ona hovorí, že naše srdiečko vo vnútri v tele je vyživované z jedla, ktoré sme požili pred 2 týždňami. Hej? Čiže v tom našom tele vlastne koluje všetky tie výživné látky sú postupne spracovávané a o to sa nám jedná. Jedná sa nám, aby sme tu jeseň prežili v takej radosti, v takej tej telesnej energii, aby na nás nepadol taký ten jesenný splín a taký ten, ja by som povedala, tá jesenná únava zase tak ako na jar. Hej, a k tomu nám pomôže tá špalda, jednoduché recepty. Ja si častokrát aj na cestu varím, ja si to dávam do sklenených zavaracích pohárov, to je také moje najlepšie.
Nemám tie sklenené nádoby veľké, lebo tie sú mi veľké a už som 2 rozbila. Tak som si povedala, že sklenené zavaracie poháre prežijú všetko, takže si to balím tam so sebou, lyžičku k tomu a keď sa niekam ide, tak proste sa ide. Hej, aj polievky do zavaracích pohárov, krásne to drží, nič sa vám nevyleje. Neohrievam v mikrovlnke, lebo mikrovlnka pre mňa není ako pozitívne zariadenie tým, že ohrieva za pomoci rozkmitania z tých častíc vo vnútri a radšej si to zjem teda vlažné, bohužiaľ, ale to není option pre mňa. Takže tak, dámy. Máme ešte nejaké otázočky? Ak sa nikto nechce pýtať, ja by som ešte jednu takú trošku možno inú, ale Áno. včera som robila hruškový kompot a robila som podľa toho teda vlastne, ak odporúčaš, alebo teda Hildegarda, že hrušky treba najskôr povariť. Áno. Len som nevedela, ako dlho ich treba povariť, aby sme tú prvú vodu vyliali preč. Je otázka, že aké sú tie hrušky. Niekedy tie hrušky spracujeme zelené, lebo keď sú zase príliš mäkké hrušky, hej, tak sa rozpadnú. Tvrdé boli. Aha, tvrdé boli, tak v pohode, tak povariť do tej mäkkosti, že človek to prepichne tou vidličkou a potom to ďalej spracuje. Hej, tak ako Garda odporúča. Môže ešte do toho, môžete vyskúšať ten kompot s troškou škorice, klinček, hej, dať do toho 1-2 tých zavracích pohárikov, aby človek si otestoval, že ako to chutí s tým korením. Keď sa to... Ja som dala do každého. Super. Keď sa to vymacuje dlhšiu dobu, hej, že tá zavaranina, áno, že tá zavaranina postojí, tak potom to má tiež inú chuť. A ešte keď môžem, si povedala, že rafinovanému cukru sa vyhnúť. Práve som tento týždeň kupovala v Bile-Mali hnedý trstinový cukor nerafinovaný. Znamená to, že ten je OK. Takto. Hnedý a nehnedý cukor. Hej, hnedý cukor otestujeme takým spôsobom, niektorí výrobcovia to robia tak, že robia biely cukor, zafarbia ho na hnedo a povedia, že je hnedý cukor. Keď ho človek dá do pohárika, zalije ho vodou a objaví sa dole na spodku biely cukor, tak vie, že je farbený. Hej, hnedý cukor voči bielemu cukru má iba jednu jedinú výhodu a to je to, že ešte obsahuje zbytkové ako keby minerály. Stále je to cukor. Hej? Čiže užívať ho samozrejme pri tom zaváraní ho musíme používať, keď si chceme teda zavariť, aby nám tie zaváraniny vydržali. Včera sme hovorili o tom zaváraní so solou, ale pre niektorých samozrejme ľudí by to bolo veľmi ťažké. Čiže ideme na to najmenšie množstvo cukru, ktorý nám tá zaváranina ešte zostane ako keby konzervovaná. Hej. Keď dojdeme do obchodu, pozrieme sa na tie džemy, tak častokrát vidíme, že džem má 70 gramov cukru a 30% ovocia, alebo je to percento ovocia veľmi mizivé. Pri mne sa osvedčilo pri tých zaváraninách, už máme asi 2 minúty do konca, dámy, keď nás ruší, je mi ľúto. Čiže mne sa osvedčilo zhruba do tých 30% cukru dávať takéto najmenšie množstvo, kedy sa mi zaváraniny ešte nepokazia. Či už je to v podstate na zavaraniny, môj manžel má veľmi rád zavarané marhule, viac nedávam ako 30%. Hej? A potom sterilizácia. Musím vyskúšať potom aj nejaké teda ešte nižšie percento. A môžem vstúpiť, tak zaváram len čistou vodou. A len čistou vodou. Výborne. A nekazia sa, takže dá sa. Dá sa aj. Hej, super. Myslím, že tá chuť taká troška oslabená. Dá sa. Tak pridaj tú štipku soli a potom uvidíš, lebo tá sol vyťahne tú cukornatosť. Hej, a pre dceru, keď robím vlastne marhule zavárané so štipkou soli, tak tam tá sol vôbec není, to je na špičku noža do toho malinkého pohárika. A potom normálne zavarím. Takže robím takto. Takže super. Ďakujem veľmi pekne za informáciu, že aj takto sa dá zavariť iba s vodou, bez toho cukru. Dámy, testujte, skúšajte, napredujte. Ja vám želám krásny večer. Ja vám veľmi, a Mela sa je zdravá. Zodpoviem potom v e-maili. Veľmi vám držím palce, hlavne venujte sa tej výžive, pretože to je pre vás dobré, pre vaše rodiny. My sme tie dámy, ktoré držia to rodinné jadro a ktoré držia všetkých zdravých. Takže vám želám len to najlepšie zo srdca. Koho uvidím v kurze, budem veľmi, veľmi rada. Dámy z jarného kurzu, ktoré chcú pokračovať, nech mi napíšu, ja ich tam pridám a teším sa s tými, ktorými sa uvidím. Hej.
Ďakujeme pekne. S radosťou Ďakujeme veľmi sledujte. pekne za všetky informácie zaujímavé.